No a teraz vďaka hudbe sa dostaneme tuto do nedalekej Dolnej Súče, pretože sa predstaví dýchová hudba Súčanka z Dolnej Súče. Privítame ju potleskom. Ja si myslím, že naozaj máme svoju priaznicu, čo je mimoriadne sympatické. Pretože je to veľmi, veľmi mladá kapela. Dalo by sa povedať, že ešte dokonca v plienkach, pretože vznikla v roku 2024. No a vznikla z partie muzikantov a muzikantiek detskej dýchovej hudby Rudolfa Hečka. Kapelníkom je krídlovkár Kristián Voloch a umeleckým vedúcim je, počúvajte, od marca 2026 trombonista Alois Lyžičiar. Najmladším členom kapely, áno, asi aj poznáte, najmladším členom kapely je 12-ročný trumpetista Šimon Trúnek a najmladšou členkou kapely 13-ročná klarinetistka Andrea Holičková. Potlesk. Teraz kapela sa riadi heslom čo Súčan, to muzikant. Ide o partiu kamarátov, ktorí chcú pokračovať v tradícii dýchovky v obci Dolná Súča. Účinkujú na oslavách, na svadbách, na festivaloch i na fašiangových slávnostiach. Repertoár pozostáva z piesní pochádzajúcich z okolia Dolnej Súče aj Moravského kraja, ako i od súčasných skladateľov Vladimíra Vavra a Jozefa Šedivého. A oni sú takí úžasní, že majú aj vlastnú moderátorku a jej meno je Vaneska. Takže dýchová hudba Súčanka z Dolnej Súče. Takže v mene dýchovej hudby Súčanka by som vás rada privítala na dnešnej súťaži Oddychovka 2026. Na úvod dnešného vystúpenia zaznie známa filmová znienka 20th Century Fox v úprave Petra Černičku, vynikajúceho hudobníka a skladateľa. Táto majestátna melódia nás symbolicky prenesie do sveta veľkej hudby a slávnostnej atmosféry. V nadväzenosti na túto úvodnú znielku si vypočujete orchestrálnu polku Jarná. Veď kedy inokedy by mala táto svieža polka zaznieť, ak nie práve teraz v strede jary? Autorom tejto dýchovnej orchestrálnej polky je Ivan Marko, melafonista pôsobiaci v dýchovej hudbe z Tří Brňanka, Bodovánka a taktiež známy aj ako výborný zvukár. Prajeme vám príjemné počúvanie.
Valčík pri Trenčianskej bráne upravil Vladimír Vavro. Tento výnimočný človek sa výrazne zaslúžil o vznik dýchovej hudby Súčanka. Ako dlhoročný vedúci detskej dýchovej hudby Rudolfa Hečku v Dolnej Súči hudobne vychoval podstatnú väčšinu muzikantov, ktorých môžete vidieť práve na pódiu. Jeho celoživotná práca nielen pre dýchovú hudbu, ale aj kultúru v našej obci je obdivuhodná a inšpirujúca. Myslíme si, že si za to od vás zaslúži obrovský potlesk. Ďalej bude nasledovať polka Pod slováckym vinohradem od Miloslava Procházku. Text napísal Stanislav Pienčík. Miloslav Procházka, fenomenálny skladateľ a muzikant, ktorého tvorba si získala uznanie širokej hudobnej verejnosti. Je známy ako dvorný skladateľ Vlada Kumpána a jeho muzikantov. Jeho skladby sú plné radosti, virtuozity a typického slováckeho temperamentu. Aj táto polka je dôkazom jeho hudobného majstrovstva. Veselo
porady, až ktorý dešťom hraje, pekne ho pozradí, naleješ mu do čvánečka, Intermezzo od Karola Pádivého zaznie v poradí ako štvrtá skladba a zároveň ako povinná skladba tejto súťaže. Karol Pádivý, velikán slovenskej hudby, zanechal výraznú stopu v našej kultúre. Jeho tvorba je hlboko spätá práve s našim regiónom, o čom svedčí aj fakt, že skomponoval známú zmes piesní pod názvom Sučanské čardáše. Tie sú typické pre náš región a dodnes sa tešia veľkej obľúbe. Intermezzo, ktoré teraz zaznie, je dôkazom jeho vnímania a citu pre melódiu. Pieseň Fero pozná snať každý z nás. Pochádza z tvorby populárnej skupiny Elán. Vznikla v roku 1986, hudbu zložil Jozef Ráš a text napísal Boris Filan. O 30 rokov neskôr, v roku 2016, ju pre dýchovú hudbu upravil Alojz Lyžičiar, ktorý si ju s nami dnes aj zahrá. Možno je menej známe, že skupina Elán vo svojich začiatkoch koncertovala aj s dýchovou sekciou. Aj preto táto skladba v úprave pre dýchovku pôsobí prirodzene a veľmi pôsobivo. Jak Fero, rozvedený čeká. 24 hodín môžeme nepiť, nejesť. Od detstva sa s Ferou strašne dobre smeje. Ako nikto iný kurizuje mama, človek by chcel vedieť, tak sa začne klamať. Keď sme spolu v meste s kamarátom Ferom, idú dobre babe práve opačným smerom. A si vyješ na oveľu.
dokáže, všetko dokáže, jeden posledný. A doba máže, pero. Aspoň už jak pero. Pero. Aspoň už jak pero. Ďalej zaznie známy valčík Za horskú dzedzinu od Miroslava Iršu a Adama Hudeca. Adam Hudec, vynikajúci skladateľ, hudobník, spevák a predovšetkým človek, ktorý má dýchovku v srdci. Jeho úprava dodala tejto piesni nový život a jedinečný charakter. Vďaka nej skladba doslova zľudovela. Dnes ju poznajú poslucháči nielen u nás, ale aj v zahraničí. Prajeme príjemné počúvanie. Za horskú dzedzinu chlapci sa túlajú, hľadajúci večku, jakú tam nemajú. Poctivá dzívečka, červená sa horí, takovú nájdete enem na záhorí. Poctivá dzívečka, červená sa horí, takovú nájdete enem na záhorí. Samorovina je tam pod Karpatama. Stretli sa dziewczęce z pięknymi chlapcama. Stretli ich na ceste od vysokej hory. Takí chlapci rostú enem na záhorí. Stretli ich na ceste od vysokej hory. Takí chlapci rostú enem na záhorí. Mamičko, povieste aj vyššie síle. V terénku cez sveta, kde mi dobre bude. Tam, kde je najlepší, kde sa aj podzime. Medzi kamarátma za horskej dzedzine. Tam, kde je najlepší, kde sa aj podzime. Medzi kamarátma za horskej dzedzine. Na záver nášho vystúpenia zaznie polka Darmo na mňa, ľudová pieseň v úprave neznámeho autora. Táto skladba je dôkazom toho, že ľudová hudba má svoje čaro a silu aj po generáciách. Jednoduchá, no chytlavá melódia si vždy nájde cestu k poslucháčovi.
Je ideálnou bodkou za dnešným vystúpením. Veríme, že vás poteší a zanechá vo vás príjemný hudobný zážitok. Natlieskajte mi, nech mu to ide rýchlejšie.
prídel energie a radosti a k tomu ešte váš potlesk. A pripomenieme si, komu tlieskate, Dychová hudba Súčanka z Dolnej Súče. Vy keď zahráte toho Fera, kde si u vás náhodou? Aj Horná Súča bude tancovať. A prídu aj novodubničania. Takže ja si myslím, že teraz by sme mohli dať taký spoločný potlesk, pretože máme za sebou prvú súťažnú kategóriu detskej dýchovej hudby a tlieskame spoločne detskej dýchovej hudbe Hradišťanka z Hradišťa a dýchovej hudbe Súčanka z Dolnej Súče. Teraz!